Čo sú to za obľudy, tí naši politickí partneri? Veď sa tešili sa, keď nám vypol Zelenský plyn. Tešili sa, keď nám Zelenský vypol ropu. Podporujú vojnu na Ukrajine. Tešia sa z vojny v Iráne. Tešili sa z toho, že bol zabitý duchovný vodca Iránu. A títo istí ľudia, ktorí sa tešia z vojny, že nám neteče ropa, že nám neteče plyn, tu rozprávajú, ako keby tu bol koniec sveta, ako keby vláda nič nerobila. To je obľudné. To je obľudné. Európska komisia absolútne akceptuje, že Slovensko má právo ako výnimka používať ruskú ropu až do konca roku 2027, a to nie len cez potrubie ropovodu Družba, ale aj tú ropu, ktorá by došla po mori k nejakému inému ropovodu, ktorý by ju dopravil na územie Slovenskej republiky.